Możesz. No możesz dźwignąć telefon. Teraz mam zdjęcie. Mhm, daj go uchu. Dobre. 3, 2, a wy już určite teraz snažíte zavitáčať tieto telefónne čísla, aby ste sa s nami dovolali, určite sa vám to podarí, držím vám palec. No. Tak si s ním normálne hútor, tak. Ty až jen vynervoš. Čekaj si. Dobre, môžeš prísť. Ty sa pozri na neho a postav sa. Môžeš. Môžeš a ty sa postav. Ešte k sebe, dosť. Čekaj, stop. Ešte. I don't know what to do now. Teraz ty zakývaj tak z hlavu a tak zrob. Nie, nie, nie. Chopíš za vlasy sebe už tak nervózny, normálne z neho nervy dostaneš. Dobre, dobre. Tak ešte nie. Teraz. Môžeš. No, dobre, rozosmievajú. No menej, šmejte to, jak sa stráš. What do you call a pig that does karate? A pork chop. No. Laci i kolbasy. Vidno celú kameru, ešte raz. Pretoč. Dobre, ísť ďalej, už mal ísť ďalej, nedobre. Bude dobre, čo tu zajmi vážiš? Ideš. Nemá nič. Toto bude o bloopers, znaš, nepodarené scénky, delete scénes. Za čo to zrobíš? A ona čo šmej? To je paltute. Lubnije. Lubnije. Sajana. A šmeješ je. Ešte raz. Von. Ešte raz bol nedobre. Oh my god. Ešte raz jedeme. Toto všetko vymaš. Chceš? Ty povíš. A nešmejš je. Čo ja mám pušiť také jíc? Nie, špívaj tak bez hudby. A možno sám by smo ísť sám. Kete, zbýstere. Čají sa tu máme, te díva. Co robíš? Ja nie slúcham vôbec, daj jej, že by mala i ona pestičku. A jak bude čuť kamera? Normálny. Jak to, že si nejde silnejšie? BMWčko 320 máš, ale mobil. Máš si povedať, že zobral by som v ženi. Toto S20 najnovšie. Refren, máš pívac? Však refren ty se. Dobre, daj. No však už refren ty se. Dispešujem vám. Sáme špívame. Čo? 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 Čo